Je to pre mňa podsta a česť a ďakujem za to a veľmi sa teším. Je to pre mňa podsta, že dali mi tú šancu a aj svojimi výsledkami z minulosti a počas tej kariéry som dokázal získať nejaké aj tie umiestnenia, aj medailové na zimných paralympijských hrách, takže myslím si, že som aj správna osoba, ktorá z medailí som ešte asi posledný, ktorý ešte tú vlajku neniesol, takže teším sa na to a budem si to užívať.